to vlastne stretnutie, kde sa vymieňajú skúsenosti z ciest, kde sa stretávajú ľudia, ktorí niekde boli a zároveň večer prostredníctvom premietania si púšťame nejaké filmy, nejaké fotografie a bavíme sa o týchto cestách, čiže máme tu aj nejaké diskusie. Ciele boli v podstate dva. Jeden cieľ bol Karakoram Highway, Nanga Parbat a prilehlé oblasti. Druhý cieľ bol kraj Ladachu, Kašmír, Ladakh. Včera večer sme mali prezentáciu, keďže sme boli tohto roku traja v Maroku. Včera prialo ešte počasie, premietalo sa v noci pod holým nebom. Púšťali sme vlastne video, 25-minútový zostrih komentovaný a potom sme robili slideshow. Počas soboty sme pripravili orientačnú súťaž, kde na základe itinerárov sa robil výjazd do širšieho okolia. Išlo konkrétne o Poľsko, popri rieke Dunajec a rieke Poprad. Všetci účastníci hľadali checkpointy, ktoré boli umiestnené na zaujímavých miestach, ako sú napríklad hrady, ako sú kostolíky, alebo nejaké iné zaujímavosti z tohto prostredia. Po minulé roky sme väčšinou vždy menili, bol to putovný seriál. Tentokrát sme zostali na tomto mieste, pretože je ideálne svojou polohou. To prostredie je skutočne nádherné, je to predsa Pieninský národný park. Na ďalší ročník sa určite chystám, nakoľko akcia sa mi veľmi páči. Je tu možnosť stretnúť príjemných ľudí, dobre si zajazdiť, spoznať nejaké nové miesta, nové kontakty, nových ľudí. Napriek tomu, že možno počasie dnešný deň nevyšlo, určite sa oplatilo prísť, pretože večer dnes pred nami je ďalšia zaujímavá prezentácia. Je tu host, ktorý prešiel na motorke Karakoram Highway, takže ja sa na to určite teším, že si budem môcť niečo také zaujímavé pozrieť.